Mám skvelý kovošrot a kopu šrotu v ňom. No, už mi ide ďalšia zákazka. Nazdar! Čau. Ale ty. No dobre, daj ho na váhu. No dal. Vidíš. Dobre, odvážime. Koľko ma váži? No má to presne 2 kg. Čo? 2 kg to má. Nemôže mať 2 kg. Ale má to 2 kg. My sme to šúpali cez tuchnutým jožom sedený. Jedna ulica už nejde od elektriky. Tam je 7,5 kg. No není tam 7,5 kg, hovorím, tam sú 2 kg. No, odvážim to s týmto moju váhu. Tak odváž. Uvidíme ti tvoje 2,5 kg. Moje. Mojich 7 kg, keď te uvidíš. 7 kg hliníku. Okni sa. 7 kg. 7,5 kg. No, tvoja váha je Vyše nepresná. 7,5 kg. Nepresná je tvoja váha. Ja by bola nepresná. Ale je. Vyplať to. Je nepresná tvoja váha. Ja ti vyplatím za 2 kg. To by bola nepresná. Vidíš toto? Toto. No vidím. Čo to 2 je? kg. 2-kilové závažie. No vidím. 2-kilové závaží. To je presne, to som ukradol z masárstva. To je presne 2-kilové závaží. To z masárstva ukradol. Tam, kde salámy váža. Salámy tam váža. A toto to smera. No som zvedavá. Tak kukni. Presne. No, dobre. Počkaj, to zlevaj. Presne 2 kg. Dobre, no. Má to 2 kg. Dobre. Takým. Tých tvojich Daj. 7,5 kg hliníku. Paráda. Dneska spravíme party, tú našu skapatú šťučku, či sme to vážili. 8 kg má naša škapatá šťučka. Perujú našou. To si tu môžeme.